Pred 66 miliónmi rokov sa na našej planéte odohrala katastrofická udalosť nepredstaviteľných rozmerov. Ničivý dopad asteroidu zmenil beh histórie a prerušil takmer 180 miliónov rokov trvajúcu vládu dinosaurov. Vďaka horninám vyťaženým na mieste dopadu dnes vieme, ako táto udalosť prebiehala. Zem bola plná života. Nad Mexickým zálivom práve vychádzalo slnko. Jeho lúče sa predierali bažinami a lesmi na pobreží dnešného polostrova Yucatán a teplé more prekypovalo životom. Zatiaľ, čo sa tento dávny svet prebúdzal, k Zemi sa blížil asteroid s priemerom 10 až 15 kilometrov, rýchlosťou približne 64 tisíc kilometrov za hodinu. Na malý okamžik sa na oblohe objavila ohnivá guľa, oveľa väčšia a jasnejšia ako slnko. O zlomok sekundy neskôr asteroid narazil do Zeme a uvoľnil energiu odhadovanú na 100 000 gigatón TNT. To je takmer toľko ako 7 miliárd atómových bomb zhodených na Hirošimu a stačilo by to na pokrytie našich súčasných energetických nárokov na viac ako 6 miliónov rokov. Dopad vytvoril kráter hlboký 20 kilometrov s priemerom viac ako 185 kilometrov a vyparil tisícky kubických kilometrov horniny. Táto udalosť odštartovala sériu globálnych katastrof, ktoré zničili 80% všetkého života na Zemi, vrátane väčšiny dinosaurov. Teória o tomto dopade sa prvýkrát objavila v roku 1980. Odvtedy sa tento apokalyptický príbeh stal predlohou mnohých kníh či filmov. Odhalenie kráteru po dopade v 90. rokoch 20. storočia na dne Mexického zálivu pomohlo vedcom získať detailnejšiu predstavu o tom, kedy a kde sa táto katastrofa odohrala. Odpoveď na otázku, ako presne tento dopad prebiehal, však ostávala záhadou. V roku 2016 tím britských vedcov získal vzorky hornín zo stredu krátera na dne Mexického zálivu. Na tomto mieste je vypuklina, ktorá vznikla odrazom asteroidu od našej planéty v prvých sekundách po dopade. Analýzou hornín z tohto miesta boli preto vedci schopní presnejšie popísať extrémne sily, ktoré boli v ten deň uvoľnené. Na základe získaných dát tiež vytvorili kalkulačku dopadu asteroidov. Po zadaní potrebných premenných si preto aj vy môžete skúsiť, ako by vyzeral dopad hypotetického asteroidu. Odkaz na túto kalkulačku je v popise tohto videa. Ako teda vyzeral dopad asteroidu v ten osudový deň pred 66 miliónmi rokov? Predstavte si, že stojíte 1000 kilometrov od miesta dopadu. Z tejto udalosti by ste veľa nevideli. V priebehu niekoľkých sekúnd by vás zabila ohnivá guľa. Čokoľvek, čo bolo dosť blízko na to, aby dopad videlo, zomrelo prakticky okamžite. Stromy, tráva a kríky sa premenili na oheň a ktokoľvek v blízkosti by mal okamžite celé telo spálené na uhol. Predstavme si ale, že sme v kapsuli, ktorá nás pred všetkým ochráni. Ako to vyzeralo 1000 kilometrov od miesta dopadu v nasledujúcich momentoch? Po ohni prišla voda. Dopad dal do pohybu ohromné množstvo vody a okolie dopadu bolo zasiahnuté vlnou tsunami, dosahujúcou viac ako 300 metrov. Potom prišlo zemetrasenie. Dolné odhady hovoria o 10,1 stupni na Richterovej stupnici. To je najsilnejšie zemetrasenie v histórii ľudstva. Takéto zemetrasenie by bolo tak silné, ako keby sa všetky zemetrasenia na našej planéte za posledných 160 rokov odohrali naraz na jednom mieste. Po 8 minútach od dopadu začala naspäť na Zem padať vyvrhnutá hornina. Všetko v okolí dopadu bolo pochované pod stovkami metrov kameňov a popola. Po približne 45 minútach dorazila tlaková vlna vetra
pohybujúca sa rýchlosťou 960 km za hodinu. Tá rozmetala všetko, čo v tomto momente ešte stálo. Zvuk explózie po dopade dorazil približne v rovnaký moment. 105 decibelov silný treskot, ohlušujúci rovnako ako stíhačka, ktorá by preletela rovno nad vašou hlavou. Ďalej ako 1000 km od miesta dopadu sa v tomto momente začala zatemňovať obloha, ktorú pretínal apokalyptický obraz horiacich kameňov, dopadajúcich späť na zem. Tieto meteóry však pravdepodobne nevyzerali ako obyčajné meteóry na nočnej oblohe. Do atmosféry vstupovali v menšej výške a pri nižšej rýchlosti ako obyčajné meteóry a žiarili preto pravdepodobne na červeno. Po červenej žiare zahalila celú oblohu temnota. Popol a prach rotujúci okolo celej planéty vytvoril strašidelný súmrak. Na niekoľko nasledujúcich hodín sa celá planéta ponorila do úplnej temnoty. V priebehu týždňov, mesiacov a pravdepodobne až rokov po dopade vyzerali dni ako niečo medzi nocou a veľmi zamračeným dňom. Aj keď dopad asteroidu a to, čo sa dialo v priebehu nasledujúcich hodín, pripomínalo peklo na Zemi, to, čo spôsobilo vyhnutie takmer všetkého života na našej planéte, boli dlhodobé environmentálne efekty, ktoré nasledovali. Zatemnená obloha spôsobila, že fotosyntéza rastlín bola drasticky oslabená. Trvalo pravdepodobne roky, kým sa prach a popol z atmosféry vymil. Dážď, ktorý počas týchto rokov dopadal na Zem, pripomínal kyselinové blato. Ohnivá búrka po dopade tiež spôsobila, že ozónová vrstva našej planéty bola dočasne takmer úplne zničená. Výrazný vplyv na dianie na Zemi malo aj množstvo skleníkových plynov uvoľnených do atmosféry. Podľa odhadov išlo približne o 10 000 miliárd tón kysličníka uhličitého, 100 miliárd tón kysličníka uholnatého a 100 miliárd tón metánu. Všetky tieto okolnosti spôsobili extrémne silnú nukleárnu zimu, po ktorej nasledovalo dramatické globálne oteplovanie. Všetky zvieratá žijúce na súši väčšie ako 25 kg vymreli. Po smrti väčšiny dinosaurov dominovali na Zemi rastliny. Tento proces, ktorý trvá až do dnes, začal už pred dopadom a asteroid ho len urýchlil. Trvalo približne 15 miliónov rokov, kým sa na Zemi objavili veľmi veľké cicavce, ako napríklad nosorožec, ktoré poznáme aj dnes. Do tej doby žili na našej planéte iba malé zvieratá, čo bolo v ostrom kontraste s obrovskými dinosaurami, ktorí žili na Zemi predtým. Existujú aj výskumy, ktoré hovoria, že ak by tento asteroid dopadol niekde inde, osud života na Zemi mohol byť dramaticky odlišný. Ak by zasiahol planétu len o pár minút neskôr, asteroid by dopadol do veľmi hlbokej vody v oceáne. Do atmosféry by tak bolo vyvrhnuté oveľa menšie množstvo prachu a horniny a na Zem by preto v nasledujúcich rokoch dopadalo väčšie množstvo slnečného žiarenia. To by malo za následok oveľa menej vyhynutých druhov. Je preto možné, že do dnešného dňa by sme boli svedkami niektorých dinosaurov, ktorí by stále chodili po povrchu našej planéty. S nástupom dnešných vtákov a cicavcov by však pravdepodobne nedominovali na Zemi tak, ako predtým. Možností, ako by naša planéta v takomto prípade mohla vyzerať, je veľa. Táto udalosť nám však navždy bude pripomínať, aký zraniteľný život na Zemi je a ako málo stačí na zmenu behu celej histórie.